Dobrý deň, žiaci. Pokračujeme s mechanickou energiou. Najprv uvidíme, ako sa kinetická a potenciálna energia môžu meniť z jedna na druhu. Potom povieme, ako sú späté práca a zmena energie. Dva druhy mechanickej energie sú kinetická a potenciálna. V poslednom príklade na minulej hodine sme povedali, že sa potenciálna energia môže zmeniť na kinetickú a opačne. Pozorujeme simuláciu. Pustíme skateboardistu, aby sa pohyboval. Trenie a odpor vzduchu zanedbáme. Na grafoch je znázornená zmena potenciálnej a kinetickej energie. Všimnite si, že celková energia stála. Tiež vidíme aj ako sa mení rýchlosť. Teraz spomalíme simuláciu, aby sme mohli lepšie sledovať. Na začiatku je rýchlosť 0. Preto je kinetická energia v tejto polohe najmenšia. Potenciálna energia je tu najväčšia, lebo je skateboardista na najväčšej výške. Keď sa začne pohybovať nadol, potenciálna energia sa zmenšuje a kinetická zväčšuje. Keď je celkom dolu, má najväčšiu rýchlosť a preto je kinetická energia tu najväčšia. Potenciálna energia je 0, lebo je výška vzhľadom na Zem 0. Potenciálna energia sa premenila na kinetickú. Teraz sa skateboardista pohybuje nahor. Rýchlosť a kinetická energia sa zmenšujú. Výška a potenciálna energia sa zväčšujú. Môžeme zapojiť aj trenie. Jedna časť energie sa potom zmení na tepelnú. No celková energia zostane rovnaká. Teraz pozorujeme vrch nahor. Odpor vzduchu zanedbávame. V okamihu, keď guľbočku pustíme z ruky, má najväčšiu rýchlosť a kinetickú energiu. Potenciálna energia je 0, lebo je výška 0 vzhľadom na referenčnú úroveň. Guľočka sa pohybuje, kým sa celkom nezastaví. V tom momente jej rýchlosť bude 0 a preto aj kinetická energia bude 0. Potenciálna energia je najväčšia, lebo guľočka dosiahla najväčšiu výšku. Teraz guľbočka začne voľne padať a vracia sa späť. Najprv sú rýchlosť a kinetická energia 0. Potenciálna energia je najväčšia. Keď prejde dráhu H, dosiahne najväčšiu rýchlosť a najväčšiu kinetickú energiu na tej dráhe. Výška je teraz 0, ako aj potenciálna energia. Prvá úloha.
Guľa voľne padá. Vypočítaj veľkosť kinetickej a potenciálnej energie a ich súčet na daných výškach. Nech je gravitačné zrýchlenie 10 N na kilogram. Hmotnosť guľôčky je 0,12 kg. Po A je okamih, keď guľôčku púšťame. V0 je 0, H0 je 2,45 m, Po B. V1 je 6 metrov na sekundu. H1 je 0,65 metrov. Po C je okamih, keď guľôčka prešla celú dráhu. Preto je teraz výška H2 0 a V2 je 7 metrov na sekundu. Vypočítame potenciálnu energiu. Napíšeme vzorec. EP0 sa rovná M krát G krát H0. Napíšeme hodnoty veličín. Vynásobíme čísla a nezabudneme, ktorá je správna jednotka. Teraz vypočítame kinetickú energiu. Napíšeme vzorec. EK0 sa rovná M krát V0 na druhú lomené 2. Zo vzorca môžeme uzavrieť, že kinetická energia bude 0, lebo je rýchlosť 0. Vzorec sme nemuseli ani písať, lebo teleso má kinetickú energiu 0, ak sa nepohybuje v pozorovanom okamihu. Celková energia bude súčet potenciálnej a kinetickej energie. Po B. Guľôčka zrýchlila. Vypočítame potenciálnu energiu. EP1 sa rovná M krát G krát H1. Napíšeme čísla a jednotky. Vynásobíme a zapíšeme jednotku energie.
Teraz vypočítame kinetickú energiu. EK1 sa rovná M krát V1 na druhu lomené 2. Zameníme hodnoty. Dávame pozor na mocninu. Vynásobíme a vydelíme. Celková energia bude rovnaká ako po A. Po C. Guľočka prešla celú dráhu. EP2 sa rovná M krát G krát H2. Môžeme uzavrieť, že potenciálna energia teraz bude 0. To sme mohli napísať aj bez vzorca, lebo je výška teraz 0. Vypočítame potom, aká je kinetická energia. Na konci dostaneme, že je celková energia znovu rovnaká. Celkovú mechanickú energiu môžeme označiť EM. Rovná sa súčtu kinetickej a potenciálnej energie telesa v pozorovanom momente. Na základe toho, čo sme doteraz povedali, môžeme definovať zákon zachovania mechanickej energie. Celková mechanická energia telesa je stála a rovná sa súčtu kinetickej a potenciálnej energie. Teraz pozorujeme viacej telies. Energia sa môže preniesť z jedného telesa na druhé.
Celková mechanická energia všetkých pozorovaných telies je stála. Zákon zachovania mechanickej energie môžeme zapísať aj v tomto tvare. Energiu nemožno zničiť ani vytvoriť. Ona iba môže meniť svoj tvar alebo sa prenášať z jedného telesa na druhé. Druhá úloha. Teleso padá a v momente, keď má rovnakú kinetickú a potenciálnu energiu, má rýchlosť 10 metrov na sekundu. Vypočítaj, na akej výške je v tomto momente ak je veľkosť gravitačného zrýchlenia 9,81 metrov na sekundu na druhu. Zapíšeme si údaje. G sa rovná 9,81 metrov na sekundu na druhu. V je 10 metrov na sekundu. EP je rovnaké ako EK. H je potrebné vypočítať. Napíšeme, čomu sa rovná potenciálna a kinetická energia podľa vzorcov. M môžeme skrátiť. Napíšeme hodnoty veličín. Dbáme na mocninu,
Vydelíme čísla a mocníme jednotku. Môžeme skrátiť sekundy na druhu. Potom skrátime aj metre. Vydelíme a zapíšeme približnú hodnotu. O vzťahu medzi zmenou energie a prácou sme povedali aj na minulej hodine. Teraz povieme o tom trochu viacej. Ak chceme zdvihnúť teleso, ktoré je na výške H1 na výšku H2, potrebná práca bude rovnaká ako zmena potenciálnej energie. Zmenu sme označili ako delta EP. Ak teraz teleso padá z výšky H1 na výšku H2, vykonaná práca bude rovnaká ako zmena potenciálnej energie. Od väčšej hodnoty odčítame menšiu, aby sme dostali kladný výsledok. Pozorujeme kváder, ktorý sa kleže po podklade. Jeho rýchlosť sa zmenšila z kostrenia. Zmenšila sa aj kinetická energia. Zmena energie je rovnaká ako práca potrebná, aby sa zdolala sila trenia. Zmenu energie sme označili ako delta EK.
Ak teraz chceme zväčšiť kinetickú energiu, musíme vykonať prácu. Zmena energie bude rovnaká ako práca, ktorá je na to potrebná. Úloha 3. Na kváder, ktorý má hmotnosť 5 kg, pôsobí trecia sila. Vypočítaj prácu trecej sily, kým sa jeho rýchlosť zmenšila z 10 m na sekundu na 3 m na sekundu. Zapíšeme si údaje. M je 5 kg, A je potrebné vypočítať, V1 je 10 m na sekundu, V2 je 3 m na sekundu. Vypočítame najprv kinetickú energiu, keď kváder mal väčšiu rýchlosť. EK1 sa rovná M krát V1 na druhú lomené 2. Na miesto veličín napíšeme hodnoty. Dávame pozor na mocninu. Vynásobíme a vydelíme a dostaneme výsledok. Teraz vypočítame kinetickú energiu, keď sa rýchlosť kvádra zmenšila. EK2 sa rovná M krát V2 na druhú lomené 2. Dostali sme, že je teraz aj kinetická energia menšia. Vykonaná práca je rovnaká ako zmena kinetickej energie. Vykonaná práca sa rovná zmene mechanickej energie.
Od veľkosti väčšej očitujeme veľkosť menšej energie. Ak nechceme dbať na to, ktorá je väčšia a ktorá je menšia, môžeme zapísať ako absolútnu hodnotu rozdielu. Skorej ako čo zakončíme, sa chcem poďakovať za simulácie členom tímu z Univerzity v Kolorade, ktorí ich umožnili používať všetkým. Ďakujem za pozornosť a dovidenia o týždeň.